A minister vnútra ani ministerstvo vnútra nemá inú právomoc voči akadémii, ako len navrhnúť, napríklad tú najdôležitejšiu, navrhnúť a pani prezidentke návrh na menovanie alebo odvolanie rektorky alebo rektora Policajnej akadémie a samozrejme na návrh akademického senátu. Toto chcem zdôrazniť, je to na návrh akademického senátu, tak ako to funguje pri iných vysokých školách. A potom sú tam už len právomoci ministerstva vo vzťahu k napríklad financiám, kontrolným niektorým činnostiam vo vzťahu k financiám a tak ďalej. Čo sa týka personálneho obsadenia, na toto absolútne nemá vplyv a vôbec ministerstvo vnútra, to si zabezpečuje Akadémia policajného zboru. Pán minister, vy ste povedali opakovane, že boli porušené predpisy. Vy si nemyslíte, že by buď šéf katedry, pod ktorú teda pán Šeparň spadal, alebo aj rektorka pani Kurilovská, by sa nemali vzdať postu, aspoň z takého nejakého morálneho hľadiska? Zatiaľ z tých informácií, ktoré mám, som povedal aj tu na výbore, že áno, boli porušené určite viaceré postupy, keď to tak mám povedať. V každom prípade ten dotyčný tam nemal byť na poligóne. To nie je priestor na to, aby bol vykonávaný strelecký výcvik. Nemali tam čo robiť určite ostrá munícia a tak ďalej a tak ďalej. Ďalšie veci samozrejme nechcem hovoriť a komunikovať vzhľadom na to, že prebieha vyšetrovanie. Ja to rešpektujem. Ja nemám viac informácií o tom vyšetrovaní. Prosím vás pekne, dajme naozaj, aj napriek tomu, že si uvedomujem, aká je tá situácia vzhľadom na záujem, pretože je to nešťastná vec, ktorá sa stala a opakujem, nemala sa udiať, mne je to veľmi ľúto. Napriek tomu musím rešpektovať aj ja, že prebieha vyšetrovanie a sú tam vykonávané úkony, ktoré samozrejme je potrebné vykonať, znalecké posudky, výsluchy a tak ďalej a tak ďalej. Pán minister, vzhľadom na to... Čo sa týka tej zodpovednosti? Áno. No, určite si myslím, že tá zodpovednosť v zmysle aj toho, čo sa porušilo, keď to tak mám povedať, že tam ten človek nemal byť. Že jednoducho sú tam veci, ktoré tam nemali byť. Pritom ja si myslím, že táto zodpovednosť by mala byť vyhodená. U ľudí, ktorí sú za to zodpovední. No ale kto je zodpovedný? V tomto prípade aj šéf katedry, aj šéfka akadémie policajného zboru. Rozprávali ste sa s tými... Zatiaľ nie. Ja rešpektujem, že prebieha vyšetrovanie. Ale vyšetrovanie sa vyšetruje, že či teda mal by, nemal byť, či porušil nejaké povinnosti. Ja nemám, ešte raz, povedal som, ja nemám právomoc na ani personálne obsadenie akadémie, to je akademický senát. Toto si treba uvedomiť. Ale mali možnosti sa rozprávať s pani Kurilovskou a hovoríte, že... Ja som nemal možnosť, ešte ja som sa s pani Kurilovskou nerozprával, nerozprávam sa, pretože prebieha vyšetrovanie. Nemám ja dôvod zatiaľ sa rozprávať o žiadnych veciach s rektorkou Akadémie policajného zboru, kým nebude uzavreté vyšetrovanie. Ak ona uzná závodné, že príjme zodpovednosť, je to jej rozhodnutie, ak uzná závodné akademický senát, že príjme zodpovednosť, je to ich rozhodnutie. A vy si myslíte, že by to mali urobiť? Ja si myslím, že by to mali urobiť. Pán minister, mali sme tu aj pána právneho zástupcu poškodenej kadetky. On povedal, že nemá prístup do toho spisu. Čo sa s tým dá robiť? Viete, no určite bola to pre mňa takisto nová informácia, respektíve som to počul tak ako vy prvýkrát. Ja určite sa budem pýtať, ak bude potrebné, nariadím kontrolu. Neviem naozaj, z akého dôvodu nie je informovaný. Netuším. Pán minister, vzhľadom na ten obsah informácií, ktorý bol teraz na výbore smerom k podozrivej osobe, je v poriadku, že je na slobode? Toto neprináleží mne súdiť. To sú veci orgánov činných v trestnom konaní. Prebiehali tam úkony, ktoré prebehli. Je to pod dozorom prokuratúry. Toto je na nich. To nie je na mne. Ako to presne bolo s tou zbraňou? Ja neviem detaily. Vy ste povedali, že ten výstrel nebol z tej služobnej zbrane? Nie, ja som nepovedal nič o výstrele. Pozor, nepletne si pojmy s dojmami. Ja som povedal, že tam boli zbrane, ktoré boli útvarové a boli vydané prázdne zásobníky. Nič viac som nepovedal, prebieha vyšetrovanie. Toto je potrebné si počkať na vyšetrovanie, to čo preukáže. Pán minister, ak môžeme ešte k inej téme. Včera bol Igor Matovič na východnom Slovensku bez ochránky, mal podpísať nejaký revers. Čo na to hovoríte? No je to jeho právo. Každý to môže urobiť. Mal by mať naďalej tú ochránku, aj keď už nemyslí? To, že má pridelenú ochranu, je na základe žiadosti úradu na ochranu ústavných činiteľov a práve preto, že sú tam dôvody. Ale samozrejme, on má právo podpísať revers, keď odmietne tú ochranu. Pán minister, ja ešte teda k inej téme, lebo včera vyšla v médiách informácia, že pani štátna tajomnička ministerstva zdravotníctva si našla údajne nejaké zariadenie v kancelárii, že mali sledovať alebo odpočúvať. Viete o tejto udalosti niečo viac? Neviem, nič viac, prebieha vyšetrovanie. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia.
Pani rektorka, môžeme vás poprosiť? Pani rektorka, tak počuli ste to, podľa ministra by ste mali sa vzdať funkcie rektorky akadémie. Pán minister má právo dať akademickému senátu návrh a potom na základe toho právo pani prezidentke dať návrh na moje odvolanie. Ja som rektorka, to znamená, že mňa vymenováva a odvoláva prezident Slovenskej republiky. Je to plné právo pána ministra, keď sa takto rozhodne. Akademický senát, viem, že v plnej miere stojí za mnou a ja v tomto momente nemienim vyvodiť svoju zodpovednosť, pretože ja nemám za to zodpovednosť z môjho ponímania. Môžete si to vysvetľovať, akým spôsobom chcete. Podľa mňa by bolo priam zbabele, keby som teraz odstúpila, pretože by som mohla povedať, že dobre, ja som odstúpila a riešte a robte si, čo chcete. Ja komunikujem s médiami, riešim to denne, robím všetko preto, aby sa zisťovali určité skutočnosti. Samozrejme tak, aby sme nezasahovali do prebiehajúceho vyšetrovania a kontroly, ktorá prebieha. A viem, ako prebieha. A aj na základe toho viem určité skutočnosti, že došlo k zlyhaniu jedinca. Neodstúpim z môjho pohľadu, pretože znovu opakujem, bolo by to zbabele. Ja denne komunikujem s rodičmi, riešim všetky možnosti, ako by bolo možné, aby sa aj možno určití ďalší odborníci do veci zasvetili v zmysle zdravotného stavu. Denne som na telefóne s rodičmi. Mohla by som odstúpiť a nič z toho nerobiť. Vy necítite tú zodpovednosť, mal by ju cítiť šéf katedry telesnej, ktorý mal možno aj kontrolovať, čo robia jeho podriadení? Šéf katedry telesnej je od 1. januára tohto roku. No a to je odpoveď. Vlastne udial tento incident? Áno, ale udial sa na základe pravdepodobne toho, čo všetko dal, aké povolenia vedúci katedry predošli. No ale on to zakázal. Od 1. januára to bolo zakázané. Napriek tomu sa tam udial tento incident a je zranená študentka, neviem ešte s akými následkami. Či necíti a nemal by podľa vás cítiť morálnu zodpovednosť za to, čo sa stalo v jeho katedre? Nie, pretože on začal všetko preverovať v rámci od 1. januára, ako nastúpil, tak začal robiť všetky kroky tak, aby sa iným spôsobom nastavilo fungovanie katedry. Ako si máme vysvetliť, že od 1. januára bol daný zákaz, napriek tomu podozrivá osoba išla aj na polygón, kde nemala čo robiť. Skúste to nejak vysvetliť, ale ako si toto, prepáčte, anarchia, alebo ako to nazvať? Nie, nie je to anarchia, ale jednoducho je to člen katedry, teda bol člen katedry, pán Šeparniev, a na základe toho proste na ten polygón mohol ísť. Kontrolný mechanizmus toho zákazu vedenia toho krúžku? To vám neviem na to odpovedať. No a keď na to neviete odpovedať, nie je toto dôkaz toho, že neplnil si šéf katedry dôsledne svoje povinnosti, a ak vydal nejaké zákazy a sama ste povedali, že ste cítili, že potrebuje katedra nejaké zmeny, tak proste ste tie zmeny nekontrolovali, alebo minimálne šéf katedry. Máme 15 katedier, asi tak 700 predmetov zabezpečujeme. Mám prorektora pre pedagogickú činnosť, vedúcich katedier. Ja ale mám kontrolovať, akým spôsobom prebiehajú jednotlivé. A aj to kontrolujem, lebo aj sa dožadujem zápisníc z hospitácií, napríklad prorektora pre pedagogickú činnosť. Viem a mám vedieť na základe každého zápisu z každého kolegia. Je jasné, že chcem vedieť o každej porade katedry. A keď mi to časové možnosti dovolia, tak na porady katedier chodím. Pán šéf katedry Kurilovský má jednu katedru, on nemá tých 750 predmetov, čiže on si mal ustražiť tú jednu katedru a tie predmety, ktoré sú pod jeho dozorom. Prečo sa tak nestalo? A ak sa tak nestalo, prečo nevyvodí zodpovednosť? Pán minister si myslí, že by mal? To je názor pána ministra. No a čo si o to myslíte vy? Vy ste šéfka? Hovorím, od 1. januára začal robiť zmeny nový vedúci katedry. Ale tie zmeny ste neustrážili. Znovu opakujem, je 15 katedier. Tie zmeny ste neustrážili. Ja nemám akým spôsobom ustrážiť jednotlivé zmeny. Šéf katedry.
pán Kurilovský neustražil zmeny, ktoré od 1. januára nastavil, lebo cítil potrebu a zmeny? Ja vám na to neviem odpovedať, nemám ako odpovedať. Ako sa na túto celú udalosť pozeráte s odstupom 2 týždňov aj vzhľadom na to, čo vychádzajú alebo aké informácie sú v priestore k osobe podozrivého? Vy ste to povedali, vychádzajú najavo tieto nové skutočnosti, ktoré ako nemali prečo byť predmetom skúmania pri príjmaní alebo nejakej kontrole činnosti pána Šeparníka. Zle som sa vyjadrila, kontrole činnosti. Mal pracovnú zmluvu na základe zákona o vysokých školách a neboli na neho absolútne žiadne sťažnosti. Teraz o odstupom času, keď už máte aj vy to tenzum informácií, ako to sa na to celé pozerať, ako to vnímate? To vnímam. Konali by ste inak, keby ste pri príjmaní mali tie informácie? Keby som pri príjmaní tieto informácie mala, konala by som inak. Takže by ste ho nezmali? Máme kompletný spis jeho, kde je životopis, kde je všetko. Spĺňal predpoklady, mal slovenské občianstvo, zbrojný preukaz získaný na Slovensku. On tam neuvádzal teda tú svoju minulosť, že pôsobil v nejakej rozviedke alebo v nejakej špeciálnej rozviedke alebo polície ozbrojených silách? Nie, neuvádza. Znamená tento prípad teda, že to bol civilný zamestnanec, ak som to správne pochopil? Bol civilný zamestnanec. Prehodnotíte kritériá aj pri výberových konaniach na tieto civilné miesta? Čo sa týka možno aj nejakého bezpečnostného rizika? Civilné miesta, nemôžem to povedať vo všeobecnosti, pretože civilné miesta sú na každej katedre, aj katedre trestného práva, áno, a tam platí celý režim tak, ako je nastavený zákon o vysokých školách. Dobre, ale rozumiem vašej otázke. To znamená, keď výberová komisia prejde niekto výberovou komisiou, takže či budem skúmať určitý... Zase sa mi dostane do ruky životopis, kde, áno, vždy si každý životopis pozerám. Čiže áno, ale budem riešiť to, ale to je zase otázka systematizačnej komisie ministerstva vnútra, že budem sa snažiť o to, aby v rámci tej katedry, ktorú mimochodom chceme aj premenovať, tak ako som aj spomenula, už je trošku nie práve najadekvátnejší názov tejto katedry, aby bolo policajné miesto. Spomínali ste, pani rektorka, že inšpekcia teraz robí nejaké kontrolné mechanizmy, kontroluje, čo sa teda, kde nastalo to zlyhanie. Ak teda bude záver taký, že nebola dostatočná kontrola tých zmien, ktoré ste od 1.1. alebo neskôr navrhovali, vyvodíte vy osobne alebo šéf katedry zodpovednosť? Môžete aspoň takto do budúcna povedať, čo to pre vás bude znamenať? Ja neviem, aké budú výsledky kontroly. Ak sa teda zistí? Ja neviem, aké budú výsledky kontroly a nemôžem to dopredu prezumpovať. To znie ako keby, hoci čo sa udeje na Policajnej akadémii alebo na niektorej katedre, tak nehodláte vyvodiť zodpovednosť. Že čo je pre vás tá červená čiara? Ako zodpovednosť myslíte voči konkrétnym osobám, to bude mať v odporúčaní kontroly. Možno bude v odporúčaní aj to, že som absolútne zlyhala ja. Samozrejme, že na základe výsledkov kontroly inšpekcie ministerstva vnútra budem vyvodzovať zodpovednosť, ak to bude takýmto spôsobom naformulované. Ďakujem pekne. Ste k vám osobne, máte ešte politické ambície? Ste v posledných voľbách kandidovali za jednu politickú stranu? V politickej strane, za ktorú som kandidovala v posledných voľbách, nefigurujem od samotných posledných volieb. Momentálne už nemáte politické ambície, alebo ste zvažovali ešte kandidatúru v ďalších voľbách? Som rektorkou Akadémie policajného zboru. A ponuku ste nejakú dostali možno od nejakej politickej strany? Nebudem sa k tomu vyjadrovať. Ďakujem pekne. Ďakujem. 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 Môžem rýchlo svoj? Áno, počujem. Dobre. Dobre, rýchlosti. Stručne. Áno. Záverom. Dovolte mi, aby som v prvom rade vyjadril úprimnú sústrasť tej poranenej študentke. Keď som začínal tento výbor a otváral som ho, tak som očakával, že niečo podobné príde aj z úst kompetentných, ale videli sme, že
celé ich odpovede a celé to koncipovanie odpovedí bolo vyslovene na tom, že my nič, nás sa to netýka, my nie sme zodpovední, my nenesieme žiadnu vinu. A toto mňa naozaj veľmi mrzí, pretože máte naozaj dve roviny zodpovednosti. Jedna je samozrejme toho konkrétneho, ktorý spáchal tento skutok, je to niečo neskutočné. Napriek tomu dokážu doteraz tvrdiť, že to bol špičkový nejaký inštruktor, alebo ja neviem, už akokoľvek ho nazývajú. A vidíme, že tento špičkový inštruktor mal kľúče od poligónu, nikto nevie, odkiaľ ich mal, použil, nevedia, akú zbraň, vidíme, ako sa zachoval, vidíme, že je tam viacero otáznikov, vidíme otázniky, takisto mali sme tu aj advokáta poškodenej, ktorý teda sa vyjadril, a tam sú naozaj zásadné otázniky v prípade aj postupu a prístupu vyšetrovateľa, či už k advokátovi poškodenej, alebo samotné poškodenej, čo ste sami mohli počuť. Čiže je tam veľa otáznikov, myslím si, že toto je dôležité sledovať, aby sa tu nestalo to, že sa to zamete pod koberec, alebo nejakým iným spôsobom sa z toho vyvinie situácia, že nakoniec vinný bol záhradník. Takže toto sú dôležité veci, aby sme toto mali nadalej na vedomí a aby sme to sledovali. Čiže áno, je tu zodpovednosť toho dotyčného, ktorý to spáchal, ale tu si ako poľský Pilát pani rektorka umýva ruky, že ona s tým nič nemá, ona nie je zodpovedná. Ako, ja by som aspoň elementárnu slušnosť a zodpovednosť z jej strany očakával. Tak ako som očakával, že vyjadri ľútosť a sústrasť, tak ako som myslel, že vyjadri nejaký pocit zodpovednosti, tak nič takéto sme nezažili. Čiže myslím si, že tu je niečo, čo nie je úplne v poriadku, alebo teda nie je v súlade s kostolným poriadkom, a je dôležité, aby sa to dotiahlo. Takisto som potom upozornil aj na určité, čo sú tam rodinné väzby, alebo určité historické jak by som povedal, skúsenosti niektorých profesorov, ktorí vraj držia kredibilitu a akreditáciu Akadémie policajného zboru už asi 30 rokov. Je to také zarážajúce, že za 30 rokov nie ste schopní si teda vyprodukovať alebo nájsť iných učiteľov, profesorov, ktorí by takúto minulosť nemali. Je to zarážajúce aj v tom kontexte, že ten pán Šeparniev sa tam premával so sovietskou vlajkou a tak ďalej, že čo vlastne oni učia na tých predmetoch, či už je to politológia alebo iné, študentov a teda kadetov Policajnej akadémie. Aký to má vplyv a dopad na ich myslenie? Aký to má vplyv na infiltráciu, či už sú dezinformácie alebo hoaxov z Ruskej federácie a tak ďalej? Aký to má teda vplyv na bezpečnosť v policajnom zbore a našu bezpečnosť a fungovanie nielen policajného zboru, aj ministerstva vnútra? Toto sú zásadné otázky. Nie je to bezpečnostné riziko? Čiže je tam veľa otáznikov, ktoré by sa mali riešiť, a ja by som bol veľmi rád, aby minister vnútra sa k tomu postavil ako chlap, a myslím, že sa tu už aj vyjadril, že by teda mala zvážiť zotrvanie vo funkcii. Ale minister to neurobil, pán poslanec, takže... Ja môžem na ňo len apelovať z tejto pozície, aby tak urobil, lebo takáto výzva zo strany ministra vnútra je nám nič platná, takže určite by bolo dobré, aby z jeho strany aspoň niečo urobil. Aspoň niečo. Keď ste šéfom bezpečnostného výboru, do momentu, kým zasadol ten výbor, mali ste už informácie zrejme o nejakej minulosti tohto podozrivého. Kontaktovali ste šéfov služieb, či mali informácie o tomto človeku? Ja, pozrite sa, ja som predsedom bezpečnostného výboru. Mali sme, sme tu pána Saloňa, ktorý je napríklad predsedom kontrolného výboru pre Slovenskú informačnú službu, ktorá tento výbor nezasadal už pol roka. Takže opýtajte sa jeho, či náhodou on nemieni tieto veci riešiť, alebo kontrolný výbor pre vojenské spravodajstvo a podobné. My budeme mať v tento mesiac rokovanie kontrolného výboru, ale ja som ešte ani jeden mimoriadny výbor, kontrolný výbor napríklad vojenskému spravodajstvu nezažil, kde by sme riešili nejaké takéto záležitosti, ale určite najbližšie, keď ja som súčasťou tohto výboru, tak to buď navrhnem, alebo sa na to budem pýtať, takže ja už som ináč jeden takýto výbor mimoriadny kontrolného výboru vojenského spravodajstva navrhol, bol mi odmietnutý.
Ak dovolíte, ja by som chcela aj vyzvať pani rektorku ako žena, ženu, aby zvážila svoje pôsobenie na tejto svojej pozícii, pretože ja vnímam, že došlo k fatálnym porušeniam vnútorných bezpečnostných pravidiel a vnútorných smerníc Policajnej akadémie a mala by odstúpiť aj z tejto pozície. Ona tvrdí, že by to bolo zbabele, lebo teraz vraj pomáha pri vyšetrovaní a pri preverovaní, tak bolo by to zbabele? Určite by to nebolo, bolo by to zodpovedné a bolo by to aj také vo vzťahu k rodine a k samotnej poškodenej gesto, že by tak urobila. Čo šéf katedry, lebo ten navrhol zmenu, aby krúžok strelecký neprebiehal pod vedením toho civilného pedagoga a napriek tomu sa to teda udialo. Nemal by aj on odstúpiť? To je ťažko povedať. On to vydal 1. januára. Ten krúžek podľa tých informácií nefungoval až teda 1. marca. Skôr to vidím na to zlyhanie tých ostatných okolností, že boli mu vydané zbrane, nemajú tie bezpečnostné, čo sa týka kľúčikov a zabezpečenia tých priestorov, že tá informácia o tom zákaze sa vlastne nikomu a nikam nedostala. Takže toto je tiež vec o mieru pochybenia jeho v tejto chvíli ťažko posúdiť. Dovolíte? Za 2 minúty nám začína plénum. Mohli by ste ešte k tomu večernému výboru, prosím vás? Znamená to, že už je nejaké riešenie k MIGom a bude tam predkladať nejaké uznesenie? Napadlo ma niekoľko sarkastických vecí, ale budem vážny. Tento výbor bude sa samozrejme zaoberať otázkou možnosti dodania alebo odovzdania ich na Ukrajinu. Bude v režime dôverné. To znamená, že minister obrany príde a bude nás informovať a bude nám poskytovať dôverné informácie alebo tie informácie utajeného charakteru dostupne dôverné, ktoré sa týkajú práve či už možnosti dodania MIGov alebo informácie, že ktoré krajiny už v minulosti odovzdali MIGy, pretože táto informácia tu je. A vieme, ktoré krajiny to boli, len je to zatiaľ utajovaná informácia. Čiže treba očakávať to, že budeme o tomto rokovať, budeme asi prijímať uznesenie v tom duchu, že akceptujeme a prijímame teda tieto informácie, ktoré nám boli poskytnuté. A samozrejme očakávam, že s touto informáciou a s takouto akceptáciou bude minister obrany rozhodnutý ísť na vládu, predložiť, že teda takéto rokovanie už na úrovni právno-bezpečnostného výboru bolo. Ako ste počuli gong, ja musím utekať, takže ospravedlňujem sa. Ďakujem.